Už zajtra sa vo veľkej zasadačke bude konať májové rokovanie poslancov mestského zastupiteľstva. Tomu ako tradične predchádzalo zasadnutie mestskej rady. V rámci nej si poslanci vypočuli informatívne správy o minuloročnej činnosti a hospodárení neziskovej organizácie Matra či akciovej spoločnosti Turvot. Najdôležitejším bodom rokovania bol návrh zmeny tohtoročného rozpočtu. Poslanci sa zaoberali žiadosťami o poskytnutie dotácií z komisie sociálno-zdravotnej. Vyhodnotený bol mestský operačný plán zimnej údržby a na programe boli aj diskusie o podpore mesta Žilina, ktoré kandiduje na titul Európske hlavné mesto kultúry v roku 2026. Predložený bol aj návrh na zmenu zástupcu mesta v obchodnej spoločnosti Sociálny podnik. Milí diváci, do pozornosti vám dávame, že okrem riadneho rokovania poslancov, hneď po jeho skončení o jednej po obede, bude nasledovať mimoriadne zasadnutie. Jeho predmetom bude jediný bod a tým je parkovacia politika v meste. Okrem informácií o priebehu príprav na zmenu parkovacieho systému, priestor bude venovaný aj vystúpeniu obyvateľov. Tak riadne ako aj mimoriadne rokovanie poslancov odvysiela televízia Turiec ako tradične v priamom prenose. Druhá vlna pandémie uzatvorila na Slovensku takmer všetky bazény. Tento čas využili mnohí prevádzkovatelia plavárni plodne a vylepšovali, čo sa dá. Týka sa to aj Martinskej plavárne. My sme museli vlastne vypustiť bazény a začali sme hneď prípravu vlastne na znovu otvorenie. A nečakali sme, že to bude trvať tak dlho. Dlhé týždne pandémie sa využili na opravy. Boli vykonané odborné prehliadky a skúšky elektrického zariadenia bleskozvodu a výmenníkovej stanice. Revíziou prešli tlakové nádoby. Realizovali sa dezinfekčné preplachy studenej a teplej užitkovej vody a sanitácia úplne všetkých priestorov i ďalšie. Tak sme sa venovali príprave a tá spočívala hlavne v oprave vzduchotechniky, rekonštrukčných prácach na bazénovej technológii a na bežných údržbových prácach, ktoré robíme pri odstavke, čiže nejaké maľovanie a samozrejme dôkladná dezinfekcia bazénov. Finančné prostriedky, z ktorých sa okrem iného platili všetky rekonštrukčné práce a nevyhnutné opravy, hradil prevádzkovateľ z vlastných zdrojov. Už pri prvej vlne sme mali prostriedky finančné použité, takže sme si museli teraz zobrať prevádzkový úver, ktorý sa k dnešnému dňu našplhal až na hodnotu 100 000 €. To je vlastne čiastka, z ktorej sme museli hradiť jednak nájomné, fixné náklady, to znamená hlavne na energie, na teplo, elektriku, vodu, no a ostatné fixné prevádzkové náklady. Ako uviedol Slavomír Smik, jeden mesiac od stavky krytej plavárne trvá 3 mesiace, kým sa finančná strata nahradí. Krytý bazén však od minulého týždňa funguje a všetci milovníci plávania i športovci si môžu konečne zaplávať. No, otváracie hodiny v tejto situácii, v tejto COVID sú v podstate podobné, ako keď sme končili prevádzku, ešte sme rozšírili hodiny. Momentálne sme otvorení na krytej plavárni od 6. ráno do 20. hodiny večer bez prestávky. Vstup na bazén je povolený podľa súčasných hygienických opatrení len pre 10 osôb na hodinu. Kluby môžu trénovať pri počte 36 športovcov. Je vhodné, aby sa obyvatelia prostredníctvom rezervačného systému vopred zaregistrovali na určitú hodinu a vyhli sa tak zbytočným čakaniam. Chcem vlastne poďakovať mestu Martin za flexibilné a pružné konanie, čo sa týka pomoci pri odstraňovaní havarných stavov na plavárni v oblasti vzduchotechniky. Pomohli nám mesto finančne s opravou havarného stavu vyrovnávacej nádrže a prelivového žľabu pri bazéne. A myslím si, že táto spolupráca bola výborná a som rád, že sme prichystali spoločnými silami plaváren ku tomu, aby mohla zase slúžiť verejnosti.
Od soboty 5. júna štartuje spoločnosť SAD Žilina v spolupráci so Žilinským samosprávnym krajom v poradí už 7. cyklobusovú sezónu. Spoje budú premávať zo Žiliny do Novej Bystrice, Turčianskych Teplíc a Terchovej. Cyklobusy budú premávať počas víkendov a vo sviatok do 26. septembra. Počas letných prázdnin v čase od 2. júla do 27. augusta budú jazdiť aj v piatok. Cestovné lístky je možné zakúpiť si aj priamo pri nástupe do autobusu. Cyklobusy čoraz viac využívajú aj turisti. Ďalšie informácie o zastávkach či kúpe cestovných lístkov nájdete na nižšie uvedených webových stránkach. Problémy so susedmi, nezvládnutá komunikácia medzi zamestnancom a zamestnávateľom, spory v rodine, partnerské konflikty či riešenie majetkových problémov. Aj toto všetko môže byť úloha pre mediátora, ktorý pomôže zmierniť konflikt a snaží sa nájsť medzi oboma stranami cestu zmierenia. Mediátor ako tretia nezávislá osoba uľahčuje komunikáciu, pomáha stranám identifikovať ich záujmy a nabáda ich, aby hľadali spoločné praktické riešenia. Ide o efektívny spôsob riešenia sporov a konfliktov mimo súdnou cestou. Bezplatné mediačné poradenstvo môžu obyvatelia využívať už od dnes 26. mája v priestoroch budovy Mestského úradu v Martine na 2. poschodí v kancelárii číslo 219, a to každý nepárny týždeň v stredu od 13. do 16.45. Mediátorka Iveta Galová poskytne informáciu o tom, čo je mediácia a posúdi vhodnosť sporu na riešenie prostredníctvom mediácie. Ako sa uvádza na webovej stránke Žilinského samosprávneho kraja, v kraji sa nachádzajú informačné kancelárie, ktorých pracovníci sa venujú obetiam trestných činov. Ich hlavnou úlohou je poskytovanie základných informácií obetiam a prípadné sprostredkovanie služieb v oblasti sociálneho a psychologického poradenstva, právne usmernenia a podpory. Zameriavajú sa na obete zradov seniorov, na obete násilných a nenávistných trestných činov a extrémizmu, na obete obchodovania s ľuďmi a na obete zradov mládeže. Informačné kancelárie pre obete sú zriadené na okresných úradoch, prípadne klientských centrách v každom krajskom meste. Okrem Žiliny sa takéto detašované pracovisko otvorilo aj v Ružomberku. Slovenská pošta vydala v priebehu mája 2021 dve nové poštové známky. Prvá sa týka 150. výročia založenia hvezdárne v Urbanove, ktorú možno do roku 1947 považovať za kolisku modernej astronómie. Od roku 1969 je jej zriadovateľom Ministerstvo kultúry a ako Slovenská ústredná hvezdáreň vykonáva nezastupiteľnú činnosť v oblasti popularizácie astronómie na Slovensku. Motívom druhej novovydanej poštovej známky je tetrov hluchaň, ktorý je kriticky ohrozeným druhom vtáctva, žijúcim na našom území. Za posledné 4 desaťročia klesla jeho populácia o 70%. Kino Moskva bolo v sobotu dejiskom veľmi milého podujatia. Stretli sa tam deti z bývalých detských domovov, dnešných centier pre deti a rodiny, ktoré ukázali svoj spevácky, tanečný, recitačný či herecký talent. Naše mesto sa totiž stalo hostiteľom najmilšieho koncertu roka, ktorý zorganizovala známa spoločnosť Úsmev ako dar pobočka Ružomberok. V rámci celého Slovenska oslavuje najmilší koncert roka 30. narodeniny. V Žilinskom kraji sa táto talentová prehliadka konala po 5. raz. Pôsobíme v podstate v celom Žilinskom kraji. My sme natáčali prvé 4 roky alebo 4 ročníky v Ružomberku a tým pádom, že chceme trošku rozšíriť tú spoluprácu aj s centrami pre deti a rodiny, aj s náhradnými rodinami v celom Žilinskom kraji, tak sme sa rozhodli trochu aj zmeniť lokalitu a ukázať sa aj ľuďom z väčšieho regiónu. Ja si myslím, že povinnosť každého mesta a už zvlášť Martina, ktoré je mestom kultúry, je pomôcť mladým ľuďom, talentovaným ľuďom, aby mali možnosť prezentovať, ukázať verejnosti svoje talenty. Najmilší koncert roka sa tentoraz nekonal tak ako obvykle, ale vzhľadom na situáciu v netradičnej pandemickej verzii. V predchádzajúcich rokoch sa totiž talentované deti prezentovali pred živým publikom a odmenené boli srdečným potleskom. Tentoraz boli ich vystúpenia natáčané a budú odvysielané prostredníctvom regionálnych televízií. Ideme celkom v pohode, máme veľmi šikovných kameramanov, šikovného režiséra, šikovných zvukárov, šikovných osvetľovačov. A deti sa tu vystriedalo
Ak správne tam už máme 3 zariadenia za sebou a vystriedalo sa asi zhruba nejakých 15-20 detí. Žiaľ, hoci sa najmilší koncert natáčal v Martine, zástupcovia Martinského či Necpalského centra pre deti a rodiny chýbali. Sme veľmi vďační aj za tieto 4 zariadenia, ktoré sa zapojili. Prvé je Detské centrum Slovensko z Ružomberka, ďalšie máme Centrum pre deti a rodiny Istebné, Centrum pre deti a rodinu Byča a Dom svätého Jozefa z Turzovky, čo je tiež Centrum pre deti a rodiny. Deti sa na to vystúpenie veľmi tešili, proste snažili sa, ako náhle sa teda dopočuli, že bude táto možnosť takouto formou, tak sa snažili, nacvičovali sme proste tančeky, spev. Mala som taký trochu strach, stres, že som chcela spievať. Spievam rada. Aj tancujem rada, vždycky tancujem. Deti sú šťastné, že môžu ukázať, čo sa naučili, čo vedia a proste ukázať, čo je v nich to dobré a ako sa môžu prezentovať pred ostatnými deťmi a vyniknúť. S deťmi je všeobecne dobrá robota. Sú zaujímavé, sú nepredvídateľné a tieto detská sú ešte tak špeciálne, že sa neboja, sú odvážne a tá práca je s nimi veľmi zaujímavá. Táto vec má ešte takú zvláštnu charizmu, takú zvláštnu noblesu, pretože ide o detičky, ktoré nemali možnosť, mladých ľudí, ktorí nemali možnosť štandardne sa zapojiť do rôznych kultúrnych akcií a ja si myslím, že toto je na tom veľmi cenné, veľmi hodnotné a to ako primátor mesta, aj ako človek veľmi ocenujem. Ty čo hovoríš na to, že sa môžete takto prezentovať dnes? Ja som šťastný, pretože sa chrám záďom mojim bratom, potom, že teším sa, že idem tu. Som sa veľmi tešil na tento tanec, čo dneska idem vystupovať. Tak veľmi rád som sa na vás tešil, že som to prvý raz išiel. Ten tanec je o tom, že bu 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 bu, jednou tam a jednou tu. Bu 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 bu, spívajte tých šarajdu. Vieš čo, tak keď budeme nasvičovať, tak nám môžeš aj pozrieť. Pozrieť sa môžete, milí diváci, aj vy všetci. Určite to stojí za to. Celý záznam z najmilšieho koncertu roka vám televízia Turiec ponúkne už v nedeľu 30. mája o 17. hodine. Aj vám sa už stalo, že sa príjemná prechádzka v lese po Turcii či v mestskom parku skončila nepekným prekvapením v podobe prisatého kliešťa? Našťastie, nie je každý kliešť prenáša nebezpečné virózy alebo baktérie. Kliešťová encefalitída je infekčné ochorenie, ktoré postihuje centrálny nervový systém. Kliešťová encefalitída je vírusové infekčné ochorenie postihujúce aj nervový systém s tým, že je to typická zoonóza, kde prameňom pôvodcu nákazy sú drobné hlodavce, ale je tu veľmi dôležitý jeden moment a to prenašač, vektor, ktorým je kliešť. Infikovaný kliešť prenáša vírus počas celého života, infekcie sa teda nevyliečí. Najčastejšie sa prejavuje ako dvojfázové ochorenie, v lepšom prípade nemusí druhá fáza nastúpiť. Klasicky prebieha v dvoch fázach. Vo väčšine tá prvá fáza sa pripomína chrípku. Hej, teploty naozaj, bolesti svalov a tak ďalej. Tam je potom nejaká taká niekoľko dňová, 10 až 20 dňová pauza medzi druhou vlňou a nastúpi u niektorých mierna, u niektorých veľmi závažná fáza, ktorá môže viesť aj k smrti a postihujúca nervový systém. Čo sa týka tých následkov, tak vo väčšine prípadov tie následky pri týchto infekčných ochoreniach, nehovorím, že u všetkých, sa viac podielajú na tej mladšej populácie, ale tu na závažné následky sú u dospelých. Kliešťom sa najviac darí počas vlhkých letných mesiacov, ale tiež vtedy, keď sú zimy len mierne. V listnatých lesoch, lesoparkoch, parkoch, na lúkach a travníkoch, listnatými krovinami. Keď sú pripravené na krmenie, vychádzajú na stebla tráv a nižších rastlín, aby sa ľahšie dostali k hostiteľom. Stačí, keď sa ošuchnete nohou o trávu a už máte kliešťa na oblečení. Slovensko už je vlastne premorené kliešťami.
Ja robím 40 rokov. Pred tými 40 rokmi endemická oblasť kliešťovej encefalitídy siahala po levice. Bola to južná časť, taký pás od rieky Moravy až po východ, kde sa tá kliešťová encefalitída vyskytovala, teda kliešte, ktoré prenášali pôvodcu nákazy. Dnes najviac zaťaženou oblasťou je stredné Považie, od Nového Mesta nad Váhom až po Biču. A každoročne pomaly zaznamenávame nové endemické oblasti. Posledné roky to bolo Krupinská vrchovina a Slovenské Rudohorie. Kliešte majú najradšej travnaté plochy a kry. Nájdeme ich aj na našich sídliskách? Samozrejme, tá tráva je vysoká. On sa nachádza vo výške 40 až 80 cm nad zemou, tak asi do 1,5 metra. Čiže najrizikovejšie oblasti sú prechody medzi lúkami a lesom, kde to pozvolne teda ako narastá až do tých kríkov, s tým, že napríklad kosenie je veľmi dobrým preventívnym opatrením v parkoch, na sídliskách a podobne. Čím včasnejšie sa pokosí, tým ľahšie sa tento problém eliminuje, s tým, že už v 20 cm tráve je možno aj z kliešťov. Pred ochorením na kliešťovú encefalitídu sa môžeme chrániť správnym odevom, prípadne použitím repelentov. V neposlednom rade existuje aj možnosť zaočkovania sa proti kliešťovej encefalitíde. Najvhodnejšie je začať očkovaním práve v zimných mesiacoch, aby si telo stihlo vytvoriť protilátky. Je potrebné sa poriadne obliecť. Dať si dlhé nohavice, najlepšie tričko s dlhými rukávmi, lepšia je svetlá farba, nakoľko na nej uvidíme toho kliešťa, že sa prichytia, alebo teda, že dopadne na náš odev a ľahko ho potom zlikvidujeme. A samozrejme, čo je veľmi dôležité, je po návrate pozrieť celé telo. Ďalšie, čo je dôležité a čo má obrovský význam, tak to je očkovanie. Očkovacie látky sú k dispozícii, základné očkovanie tvoria 3 dávky. Väčšinou, ak nikto ešte nebol zaočkovaný, začína očkovanie v zimných, chladných mesiacoch. Ideálne prvá dávka pred Vianocami, druhá po Vianociach a za pol roka tretí. Ale je možné toto očkovanie zahájiť kedykoľvek v priebehu roka. Ak sa kliešť aj tak prichytí, nie je v koži len zavrtaný, ale aj prilepený. Preto ho najlepšie vyberiete špeciálnou pinzetou. Kliešťa ale chyťte čo najhlbšie, ideálne pod hlavičkou. Existujú rôzne rady. Pokvapkajte olejom, pomastite, nie. Odporúča sa kvapnúť dezinfekčný prostriedok, nechať chvíľku pôsobiť s tým, že prakticky tam môžu byť aj iní pôvodcovia nákazy, čiže pri manipulácii, ak by došlo k poraneniu menšiemu, väčšiemu, by sa ten iný pôvodca mohol dostať do rany. Takže kvapníme dezinfekčný prostriedok. Ak je kliešť veľmi krátko zaklieštený, tak uvoľni sa sám. Čím dlhšie je ale kliešť v tele, tým je ťažšie ho vybrať, pretože on ako keby si vytvoril taký cementový val okolo seba a ten je potrebné narušiť. To sa narušuje takým kývavým spôsobom z jednej strany do druhej s tým, že sa snažíme to aj vytiahnuť von. Po dlhej prestávke zapričinenej pandémiou koronavírusu sa opäť konajú výstavy. V priestoroch knižnice je aktuálne inštalovaná výstava fotografických prác fotografa Milana Gondu. Jednotnou témou výstavy je jesenný les v charakteristickom hmlistom počasí a vybrané fotografie reprezentujú dva odlišné prístupy k tejto téme. Jedná sa vlastne o niekoľko fotografií z dvoch cyklov. Jeden ten cyklus je polia Turca. A druhý ten cyklus hlavný je lesy. Jeden z tých celkov bol vytvorený počas 2 mesiacov na jeseň minulého roku a to je projekt, ktorý bol akoby časovo obmedzený. To som robil od októbra do zhruba polky decembra. A tie polia, to je projekt, ktorý robím priebežne a hmla je na fotografiách využívaná na zredukovanie detailov a vytvorenie jednotnej plochy na pozadí a taktiež napomáha dosiahnuť neobvyklé farby vďaka svetelným podmienkam. Tak hlavnou tému výstavy je teda les v jesenných farbách a v hmle a je to hlavne kvôli tomu, že rád fotografujem prírodu a les je takou vlastne klasickou témou krajinárskej fotografie. Na jeseň je veľmi príťažlivý,
svojimi farbami a hmla je veľmi charakteristické počasie pre jeseň, takže preto som si zvolil vlastne hmlu ako stály prvok, ktorý je pritomný vo všetkých tých fotografiách. Aj keď väčšiu časť fotografického života strávil mimo Slovenska, po návrate sa zameral práve na fotenie prírody a jeho okolia. Všetky fotografie z tohto cyklu boli fotené v Turcii. Jednak okolo Bystričky a potom Turčianske Kľačany, Podhradie, Štiavnička, Nolčovo, Turany. V podstate iba severná časť Martinského okresu. Myslím si, že je to zaujímavejšie pre návštevníkov Turčianskej knižnice vidieť vlastne náš kraj. Myslím si, že tie fotky, napriek tomu, že ako by sú to bežné scény, ktoré sú okolo nás, tak veľmi často, keď je to zachytené na fotografii, tak človek ako keby môže spomaliť a všimnúť si detaily, ktoré si bežne nevšimne, a potom tam dokáže vidieť niektoré veci, ktoré sú naozaj výnimočné. Nový atletický štadión sa stal počas víkendu dejiskom prestížnych majstrovstiev Slovenska vo viacbojoch. Viacbojárskeho šampionátu sa zúčastnila takmer stovka pretekárov v kategóriách dospelých, juniorov a staršieho žiactva. Som nevyslovne rád, že už po predchádzajúcich významnejších pretekoch na tomto prekrásnom atletickom štadióne v Martine sa dnes uskutoční azda najvýznamnejšie podujatie atletické na tomto štadióne v tomto roku. Priatelia, som neskutočne šťastný a hrdý na to, že dnes môžem otvoriť majstrovstvá Slovenska v atletike vo viacbojoch vyzvolenia. Želám všetkým, ktorí sa zúčastňujú dnešných pretekov, aby boli všetci víťazi. Dámy a páni, prehlasujem dnešné majstrovstvo Slovenska vo viacbojoch vyzvolenia za otvorené. Je to zrejme obrovská radosť, konečne niečo takéto organizovať tu u nás v Martine. No to je veľká radosť, hej, aj keď nám to spôsobilo strašne veľa starostí s tým, hej, nakoľko v súčasnosti prebiehajú rekonštrukcie dráh, jednak v Dubnici, v Banskej Bystrici, v Bratislave, hej, tak sme sa podujali, že keď už máme takéto možnosti, čo sa týka dráhy a týchto športových alebo týchto jednotlivých sektorov, že to zoberieme. Vedeli sme, do čoho ideme. Počas predchádzajúcich rokov účasť bola okolo 40 až 50 pretekárov. No keďže ani atléti nemali kvôli pandémii dlho možnosť trénovať, účasť v Martine naozaj lámala rekordy. A na majstrovstvá Slovenska pritom neprišli len Slováci, ale hojnou účasťou Martinský štadión poctili aj pretekári z Čiech, keďže u našich susedov ešte boli takéto súťaže zakázané. Tu máme 30 pretekárov, kvalitných pretekárov z Čiech, ktorí samozrejme pomôžu našim pretekárom, aby dosiahli trošku lepšie výkony. Nás veľmi prekvapil ten veľký záujem, hej? Takže pán Kalabus najviac mal s tým práce, aby pripravil ten časový rozpis, aby sme to všetko zvládli. A ešte vlastne včera sme dovážali ďalšie doskočisko, hej, aby sme mohli vytvoriť dva sektory vyškarské, dva sektory guliarské, hej, a upravovali sme časový rozpis, lebo naozaj ja si myslím, že štatisti sa zamyslia, alebo respektíve zalovia v pamäti, že na majstrovstvá Slovenska vo viacbojoch ešte toľko asi pretekárov nebolo, ako je tu. To je skvelá vizitka pre nás. Škoda, mrzí ma, že naozaj máme také poľné podmienky. Prvý strát dnešného dňa. Favoritka Aršaniova a Vadlej. Štadión je super, není sa na čo vyhovárať. Škoda, že počasie nie je lepšie, ale dráha je skvelá. Pekné, iba trošku tu chýba tá infraštruktúra naokolo. Ale
Dúfam, že sa to bude. Ale ako sme pred chvíľou aj s pánom primátorom rozprávali, jasné, sú projekty, keď je projekt pripravený, ja predpokladám, že v priebehu budúceho roka by sme už tu mohli začať budovať aj to sociálne zázemie, hoc len na dve etapy, lebo projekt už je tej tribúny. Hej. Potrebujeme samozrejme podporu mesta, vyššieho odmeného celku a samozrejme Slovenského atletického zväzu, ktorým chcem samozrejme poďakovať aj za to, čo urobili. Čo sa týka výsledkov, ako by sme to boli tušili, práve dve viacbojárky, ktoré sme odchytili aj s našou kamerou hneď po prvej disciplíne, si totiž odniesli majstrovské tituly. V kategórii žien suverénne zvíťazila všestranná atletka dubnického Spartaka Lucia Mokrášová so ziskom 4868 bodov. Niekdajšia šiesta juniorka sveta z roku 2012 si vybojovala svoj prvý slovenský seniorský titul v 7 boji. V mužskom 10 boji rovnako ako v predchádzajúcich 3 rokoch opäť nevyhlásili majstra Slovenska. Zo Slovákov sa totiž prihlásil len Adam Ševčík, ktorý ale nakoniec neštartoval. V kategórii junioriek so ziskom 3731 bodov zvíťazila Zuzana Pistovčáková z klubu Naša atletika Bratislava. Juniorským majstrom Slovenska sa stal Mário Kadak zo Slavie Trenčín, ktorý získal 5273 bodov. Z domácich atlétov sa na šampionáte predstavila len Laura Frličková, ktorá mala svoju veľkú premiéru v kategórii starších žiačok. Je to taká začínajúca malá hviezdička, hej, v mladšom žiactve dosahovala veľmi dobré výkony. Prechod z mladšieho a staršieho žiactva najviac, čo sa týka prekážok, pretože tam sú tie vzdialenosti trošku iné, hej, takže budeme jej držať palce, aby to úspešne absolvovala. No a Laura svoju premiéru nielen úspešne absolvovala, ale zvládla ju na výbornú. Získala 2935 bodov a v kategórii starších žiačok skončila na výbornom treťom mieste.